Stojím pred ciachovňou v areáli bývalých elektrární na ulici Republiky. Spolu so mnou je tu Peťo Mrvečka, riaditeľ odboru investičného Žilinského samosprávneho kraja. Dobre som to všetko povedal. A ako som povedal, stojíme pred objektom ciachovne, ktorá je majetkom Žilinského samosprávneho kraja. A na minulotýždňovom zastupiteľstve bolo témou práve predaj tohto objektu, ktorý župa roky nevie zrekonštruovať, nevie ho na nič využiť. Taká istá situácia je aj s mestom. Ono to hlasovanie, ktoré som čakal, že bude svojím spôsobom formálnou záležitosťou a nemôže to dopadnúť inak ako tak, že schválime predaj, lebo ten je naozaj za veľmi výhodných podmienok, o ktorých sa ešte budeme rozprávať. Tak nakoniec chýbali 3 hlasy a po hlasovaní, keď pani predsednička konštatovala, že sme návrh na predaj neschválili, tak nastalo celkom ticho v rokovacej sále. Je to, že sme tento objekt nepredali dobre alebo zle? Aká je to vlastne správa pre teba ako človeka, ktorý má na starosti investície v kraji a zároveň poznáš, aká je situácia v kraji s objektmi, ktoré reálne využívame a nevieme zabezpečiť ich modernizáciu, ich potrebné rekonštrukcie, ich morálne zastaranie, ani tých, ktoré dneska využívame? Tak vzhľadom na ten stav, moralizačný dlh, ktorý v rámci všetkých objektov máme a vzhľadom na to, že tento objekt dlhodobo nevieme nejakým spôsobom využiť a hlavne nevieme získať na financie, nakoľko do roku 2017 máme spracovanú projektovú dokumentáciu, máme vydané stavebné povolenia, niekoľkokrát sme sa pokúšali o získanie mimo rozpočtových prostriedkov, nevieme tento objekt zrekonštruovať. Preto odpredaj v tejto súčasnej situácii, kedy tá finančná situácia v štáte, ale aj na Vúcke nie je dobrá, hlavne tento objekt nie je využívaný a peniaze potrebujeme sústrediť do našich DZS-iek či škôl, tak odpredaj sa z môjho pohľadu ako investičiara javí ako jedna z najlepších možností, pretože tie peniaze vieme investovať a použiť v rámci kraja na obnovu iných objektov. Tu si možno že všimnúť, vedľa akurát prebieha rekonštrukcia strechy na Považskej galérii umenia, ktorá nás ako kraj stojí okolo 500 000 eur a na celú rokovú rekonštrukciu v podstate potrebujeme ďalších 2,5 až 3 milióna eur. Čiže my tie peniaze, ktoré by aj z rozpočtových alebo aj mimo rozpočtových prostriedkov únie vieme využiť na iné objekty, ktoré využívame, pretože Považská galéria umenia funguje, má tam vernisáže, sú tam výstavy, takže ponúkame v týchto objektoch verejnosti aj pridanú hodnotu. Tento objekt momentálne tú pridanú hodnotu nám nepridáva. Navyše objekt stojí ako ostrov v mori, nakoľko majetkoprávne vzťahy sú tu dosť komplikované a nemáme priamy prístup k tomuto objektu. Čiže ja vnímam tento objekt ako pre župu momentálne zbytočný a je potrebné sa s ním vysporiadať, pretože ako si možno všimnúť, stav tohto objektu nie je dobrý. V podstate už museli byť zbúrané 2 prístavby, nakoľko ich stav bol tak vážny, že ohrozovali okolie. Čiže ak tento objekt do nejakých 2-3 rokov nebude rekonštruovaný, môže hroziť takým poškodeniam, že už ho nebude môcť byť zachránené. Čiže aj z pohľadu jeho nejakej historickej hodnoty je lepšie, ak sa dostane do rúk, kedy ho nejaký súkromný partner alebo investor dokáže zrekonštruovať a vrátiť mu nejakú tú historickú podobu a bude slúžiť verejnosti. Podľa mňa nezáleží na tom, či je vo vlastníctve Vúcky, štátu, ale jedno, kde len aby bol zachovaný a aby sa začal využívať a začal slúžiť verejnosti. Z môjho pohľadu toto je podstatné. Vrátime sa teda, nejako to rozčleníme, tento náš krátky vstup do nejakých tém. Prvá by mohla byť možno tá cenová hladina, za ktorú sme tento objekt mohli predať. Kraj ho, ak si dobre pamätám, kúpil v roku 2014 za, myslím, čosi málo nad 13 000 eur. Táto suma bola v podstate suma pozemkov a samotný objekt bol za 1 euro. Bolo to súčasťou dohody medzi elektrárňami Vúckou a myslím, že to bol Istrofinál v tej dobe. Takže v podstate nastal ten objekt cca 13 000 vrátane pozemku pod ním. Teraz sa posunieme od tých 11 rokov. Vrátim sa opäť na zastupiteľstvo samosprávneho kraja, ktoré sa konalo minulý pondelok. A predajná cena už bola 650 000 eur, s ktorou súhlasil potenciálny budúcný vlastník tohto objektu.
A my aj napriek tomu, že to, čo sme kúpili za 13 000, nevieme to využiť, nevieme to zrekonštruovať, mohli sme tento objekt predať za 650 000 eur, čiže to je 50 násobok toho, čo sme do neho kedy vložili. Tak aj napriek tomu sa to nepredalo, čo mne je ako normálne ako nepochopiteľné. Súhlasím s tebou. Je to aj pre mňa nepochopiteľné, pretože tá situácia, tak ako som povedal, nie je jednoduchá a tento objekt momentálne nevieme mu dať nejakú pridanú hodnotu a nevieme ani zrekonštruovať. Ten pôvodný cieľ bol taký, že kupovalo sa to s tým, že využije sa na rekonštrukciu nejaký z fondov Európskej únie alebo z norských fondov alebo z nejaké prostriedky z Ministerstva kultúry, čiže nenávratné prostriedky, za ktoré by sa tento objekt zrekonštruoval a bol by možno súčasťou aj susediacej Považskej galérie umenia. Aj pani županka na zastupiteľstve hovorila, že proste zlyhali všetky snahy nájsť financie na tento objekt. Čiže akože ja myslím, že 11 rokov je dostatočná výpovedná doba na to, že naozaj si ako s tým objektom neporadíme tak, aby ďalej nedegradoval tak, ako momentálne degraduje. Áno, súhlasím úplne s tým. Áno, ten objekt bol v podstate kupovaný za tým účelom, že by bol akoby pridružený k Považskej galérii umenia, slúžil takisto pre výstavné účely, či po prípade pre nejaké priestory ako zázemie pre Považskú galériu umenia. V tej dobe sa uvažovalo možno, že aj s vlastnými prostriedkami, že by sa nejakým spôsobom do nich naliali, preto bola aj spracovaná projektová dokumentácia, riešená inžinierská činnosť, avšak v čase sa to vyvinulo tak, že nebolo možné získať prostriedky ani mimo rozpočtové. Takže v tomto momente sme na bode mrazu. Sice máme projektovú dokumentáciu, máme objekt, máme stavebné povolenie, ale nemáme to podstatné, nemáme financie. Spomenul si, že kraj má stále platnú projektovú dokumentáciu aj stavebné povolenie. Aká bola predpokladaná hodnota zákazky rekonštrukcie tohto objektu? V tom čase v roku 2007 až 2020 sa uvažovalo s veľkosťou investície okolo 1,3 milióna eur, ale tým časom narastom cien a infláciou predpokladám teraz náklady na samotnú rekonštrukciu minimálne okolo 2 miliónov eur. Čiže na susednom objekte, ktorý je funkčný, do ňoho potrebujeme zainvestovať zhruba 3 milióny eur na objekt, ktorý využívame. A na objekt, ktorý nám tu chátra, by sme potrebovali 2 milióny eur. Čiže keď by som tie prostriedky mal, tak asi prirodzene dobrý hospodár by ich vložil do objektu, ktorý používa a potrebuje, aby slúžil ďalej plnohodnotne. Áno, plne súhlasím, preto sa sústredíme aj teraz na strechu Považskej galérie umenia. Teraz sa ideme zapojiť v podstate do výzvy na cestovné ruchu, na debariérizáciu Považskej galérie umenia. Čiže aj na PGU hľadáme stále výzvy, ktoré by mohli, z ktorých by sme to mohli financovať, lenže tie objemy finančných prostriedkov sú pomerne veľké a prípadné výzvy, po prípade aj Obnovme svoj dom, neposkytujú toľko prostriedkov, ktoré by umožnili takéto rozsiahle rekonštrukcie financovať. Hej, vždy je to o nejakých čiastkových projektoch a častiach toho a niekedy práve tie čiastočné veci nesplňajú tie podmienky tých víziev. Hej, čiže získať nejaké prostriedky na takúto komplexnú rekonštrukciu kultúrnych zariadení je takmer nemožné. Ty si za celé tie roky, keď ste sa teda snažili nájsť spôsob prefinancovať rekonštrukciu objektu, bol zrejme účastný aj pri variante, keď bolo za stolom potenciálneho vlastníka mesto Žilina. A asi ste, teda aj ty si predpokladám, že bol pri tých rokovaniach, keď malo mesto plán, že by ono prevzalo od župy tento objekt a v rámci projektu Európskeho mesta kultúry 2026, ktoré sme nakoniec neúspeli ako mesto Žilina, skončili sme druhý, tak by sa tento objekt zrekonštruoval. Tam bolo dokonca aj schválené uznesenie, že by za euro prešiel do majetku mesta, ale za podmienky, že bude mať mesto financovanie na túto ciachovňu. Hej. Čiže keď bolo mesto Žilina úspešné, HMK, takže, alebo po prípade z iných zdrojov naalokovalo tu peniaze, tak bolo také uznesenie schválené, že by bolo prešlo do vlastníctva mesta za 1 euro. Ale keďže toto mesto nedeklarovalo, tak ten majetok ostal stále na župe. Čiže v podstate neúspešné za 11 rokov vo výzvach bolo mesto Žilina svojím spôsobom, Žilinský samosprávny kraj, čiže nenašiel sa za 11 rokov spôsob, ako tento objekt udržať. Neviem, že či ešte treba niečo viac k tomu, aby
aby predaj, ktorý bol na stole, mal byť schválený. Neviem, ako popravde tomu nerozumiem, ako bolo to naozaj pre všetkých veľké prekvapenie, bolo ticho v rokovacej miestnosti, potom ako sa zistilo, že chýbali 3 hlasy. Čo bude teraz ďalej? Má to dve roviny v podstate. V záujme toho, že ak chceme ten objekt skutočne zachovať, má určite väčšiu šancu ten objekt byť zachovaný v tom prípade, ak prejde do vlastníctva investora, ktorý získa alebo má zdroje na jeho zrekonštruovanie. Momentálne nevidím na to, že štát alebo Vúcka alebo nejaký iný orgán štátnej správy by našiel zdroje na jeho zafinancovanie, opravu a jeho využitie, následnú prevádzku, pretože to si treba povedať, že aj tá samotná prevádzka, využitie následne nie je zadarmo. Hej. A druhá stránka tej veci je, že župa týmto predajom získa značné finančné prostriedky, ktoré vie investovať do svojich zariadení, ktoré sú funkčné, ktoré poskytujú služby či už v oblasti sociálu, kultúry, školstva, takže tie peniaze budú spätne využité na niečo, čo slúži občanom teraz, tu a hneď. Už si niekoľkokrát povedal, že sme uprostred areálu Istrofinálu, ktorý tu plánuje výstavbu bytového komplexu, čiže Žilinskému samosprávnemu kraju patrí iba samotný objekt a čisto pozemok pod objektom. Čiže ani žiadne parkovacie plochy, ani nič a prístup je riešený po cudzích pozemkoch cez zriadené vecné bremeno. Presne tak, ako hovoríš, sú tam dohody o vecných bremenách na prístup, čiže aj samotné siete idú po cudzích pozemkov a riešenie tohto bolo predmetom dlhých rokovaní, kým sme sa dohodli na aké siete budú ťahané, ako budú vedené, kto ich zriadi, kto ich bude prevádzkovať. Čiže je to, ako som povedal, ostrov v mori s obmedzeným a ťažkým prístupom. Hej. Čiže ten samotné fungovanie závisí na aj dobrej vôli toho vlastníka Istrofinálu, ktorý momentálne vlastní tieto nehnuteľnosti okolo. Boli sme sa pozrieť aj pred chvíľou vo vnútri, už tam na niektorých miestach zateká strecha, ten objekt, ako však je to aj zvonku zrejme, že ako postupne degraduje, boli zbúrané aj 2 prístavby pre nevyhovujúci stav, stále sa sám seba pýtam, že aké je teda riešenie toho, ak teda postarať sa o neho nevieme, lebo spomínam si, ktoré si zastupiteľstvo, kde pani županka povedala, že v majetku Žilinského samosprávneho kraja je 600 národných kultúrnych pamiatok. Môže to byť také číslo, či som teraz... No, možno si trošku teraz zase viac, ale áno, máme viacero kultúrnych pamiatok, niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie, máme 4 hrady, ktoré samotné o sebe vyžadujú svoje náklady a okrem toho máme ďalšie budovy, ktoré sú národnými kultúrnymi pamiatkami, ale aj keď nejde o národné kultúrne pamiatky, všetky budovy majú veľký modernizačný dlh, boli postavené pred 30, 40, 60 rokmi a odchádzajú nám tam rozvody, odchádzajú nám tam rôzne strechy, čiže my tie investície potrebujeme fakt tam, kde ľudia žijú, reálne žijú a ja odhadujem momentálny moralizačný dlh na objektoch ŽSK v objeme 4 miliardy, čiže 250 miliónov eur, ktoré nevidím reálne v dohľadnom období 10 rokov mať. Takže sústrediť sa, čakať, že nájdeme financie na obnovu Ciachovne je z môjho pohľadu utopia. Už sme sa teda ponorili aj do ekonomických možností Žilinského samosprávneho kraja. Ako súčasná ekonomická situácia samosprávam nepraje, zlý rok strieda ešte horší, budúci rok bude, hádam, taký zlý, ako samosprávy nikdy nezažili. Aj na zastupiteľstve bolo komentované pani župankou, že už v tomto roku sa prepúšťa na úrade, asi to bude pokračovať aj v budúcom roku, že naozaj ako samosprávy sú dneska v situácii, že doslova bude úspech možno v budúcom roku, že budú kúriť a svietiť. Čiže akože priestor venovať sa ešte veciam, ktoré ani nevyužívame a nevieme ich financovať, ako sa naozaj, akože, ja nemyslím, že zúžil, ale že úplne zatvoril. Sám hovorím, že bol schválený úver na investičné akcie v objeme 30 miliónov a bez tohto úveru viac menej by sme v nasledujúcich rokoch takmer nerealizovali v kraji nič. Hej. Čiže poviem to, bol by som takmer bez roboty na investíciách, ale bez tých peňazí by nám mnohé projekty, mnohé objekty už sa dostávali do stavu, kedy už by bol ten stav tak zlý, že už by nemohli byť využívané. Aj v súčasnej dobe sme už v stave, že niektoré školy zatvárajú niektoré triedy, keď už strechy sú v taký stav, že niekde zateká, nestihneme to opraviť, pretože však máme obmedzený balík na havárie.
a tieto veci sú tak náročné na financie, ten dlh je tak veľký, že nedokážeme to už sanovať z rozpočtov, čiže už len ten úver nám dosť pomohol v tom, že môžeme robiť nejaké rozvojové, ale aj súčasne dobíhať ten zastaralý stav, nič iné. Čiže investičné priority ako prirodzene budú smerovať do mostov v zlom stave, do školských objektov v zlom stave, do objektov domovov sociálnych služieb, ktoré sú v zlom stave, kde tam požiadavky na kapacitu iba narastajú. A ako, neviem, budem sa opakovať, ale ja stále nevidím ako priestor pre tento objekt, ako naozaj jeho nový príbeh a budúcnosť mu musí dať majiteľ. Sice sa opakuješ, ale potvrdzujem to aj ja, že momentálne pre župu, ale aj pre samotný objekt, tak ako som povedal, je najvýhodnejšie, že sa dostane do rúk investora, ktorý dokáže tento objekt zafinancovať a opraviť. Minulý týždeň to na zastupiteľstve neprešlo. My nie sme Národná rada, že kde neschválený zákon môže sa vrátiť až o pol roka na rokovanie, čiže predpokladám, že na najbližšie riadne rokovanie zastupiteľstva asi pôjde opätovný pokus schváliť predaj tohto objektu a dať šancu nielen tomu objektu, aby nechradol, ale aby bol zhodnotený a kraju by mohli prísť prostriedky, ktoré potrebuje existenčne naozaj ako v iných oblastiach. Prikláňam sa k tomu a dúfam, že takto to bude na najbližšom zastupiteľstve a že schválené to bude aj podporené.